Železničná trať Pohronská Polhora Tisovec bola odovzdaná do prevádzky 30. novembra 1896. Vznik tejto železničnej trate siaha do 19. storočia, kedy mal Tisovec silnú tradíciu vo výrobe železa. Existencia mesta Tisovec siaha do 13. storočia a koncom 16. storočia tu existoval hámor. Výstavbu trate si vyžiadala potreba spojiť Hronec a Tisovec. Štátne železiarne v Hronci vyrábali kolejnice, ktoré boli pomerne kvalitné a využívali sa na výstavbu železničnej siete Uhorska. Úsek železničnej trate z Pohorskej Polhory do Tisovca bol postavený v rámci železničného spojenia Podbrezovej s Tisovcom. V prvej etape bola postavená železničná trať Podbrezová Pohronská Polhora, ktorá bola do používania odovzdaná dňa 15. decembra 1895. Výstavbu druhého úseku z Pohronskej Polhory do Tisovca bolo nutné vzhľadom na sklonové pomery použiť dvojlamelový apto-ozubnicový systém v dvoch úsekoch stúpania železničnej trate z oboch strán sedla z Bojska. Ozubnicové úseky majú celkovú dĺžku 5836 metrov s najväčším sklonom 50,2 promile tesne pred sedlom z Bojska. Začiatok a koniec ozubnicového úseku je vždy vybavený približne 3-metrovým nájazdom s vertikálnym odpružením pri plynulý nájazd rušne. Pre stavbu železničnej trate stavbári použili oceľové podvaly Heindl a zvršok dovoľujúci osové zaťaženie 14 tón. Železničná stanica Pohronská Polhora má výpravnú budovu postavenú v typickom štýle jednoposchodovej výpravnej budovy MÁV. Vchod do stanice od Brezna a tiež od Tisovca kryjú funkčné jednoramenné mechanické vchodové návestidlá. Na trati sa nachádzajú dve dnes už nepoužívané výhybne z Bojska a Tisovec Bánovo. Železničná trať z Pohronskej Polhory vo výške 615 metrov nad morom do 4 km vzdialenej z Bojskej vo výške 735 metrov nad morom má najväčšie stúpanie 50,2 promile. Vo výhybni z Bojská sa v minulosti nakladalo drevo, je tu doteraz nakladacia rampa a kolejová váha. Tiež sa tu prepriehali všetky vlaky tak, aby rušeň bol vždy na najnižšom mieste súpravy v smere jazdy. Dnes je už stanica nepoužívaná. Zo Zbojskej trať klesá Čertovou dolinou a Furmancom až do výhybne Tisovec Bánovo. So sklonom 48 promile. Dvojlamelová aptová ozubnica bola vybudovaná v úseku medzi železničnou stanicou Pohronská Polhora a výhybňou Tisovec Bánovo. Ozubnica nezačína hneď v železničnej stanici, ale až na konci obce Pohronská Polhora. Náročný terén si vyžiadal vybudovanie odvážnych vysokých násypov, hlbokých skalných zárezov a výstavbu viacerých viaduktov. Najznámejšie sú Čertov viadukt, viadukt Podielom a viadukt Teplica.
Prvé učím do toho. Počul? Celý včerajšok. Nebude vyťať? Zaučil. Dopustil s Marikou úplne vypadol, zbrať to zúbi. A dáko. Ako sa starajú stropky? Čo volal, že by sa vám tako? Vieš, hovorí, že to vieš. Ja som nemal povedať. Čertov viadukt sa nachádza v kilometri 31,6 až 31,75. Je postavený v najťažšom úseku trate Pohronská Polhora Tisovec. Svoje meno dostal podľa kaňonovitej Čertovej doliny s úzkymi skalnými stenami, nad ktorými sa klenie vo výške takmer 20 metrov. Jeho celková dĺžka je 105 metrov. Možno ho považovať za najkrajšiu stavbu železničnej trate Tisovec Pohronská Polhora. Viadukt pod dielom, ktorý preklenul dolinu ponad horáreň pod vrchom diel, bol postavený na kamenných pilieroch v roku 1896. Ležal v oblúku o polomere 250 metrov, vo výške 31 metrov a v stúpaní 48 promile.
Okrem odľahčovacích klenieb mal 5 otvorov o svetlosti 25 metrov. Po vypuknutí Slovenského národného povstania sa partizánske skupiny pokúsili o prerušenie dopravy v okolí Tisovca práve zničením tohto viaduktu. Zámer sa im nevydaril, lebo asi po týždňovej oprave bola po ňom obnovená železničná prevádzka. Most zničili až ustupujúce nemecké jednotky v noci z 27. na 28. januára 1945. Do základov boli zničené piliere a úplne rozbité konštrukcie. Nový most postavili pracovnícky Vitkovický železerní Klementa Gottwalda Ostrava a mostný obvod ČSD Košice ako železnú lávku. Na jeho stavbu spotrebovali asi 500 metrov kubických betónu a necelých 300 tón mostovej ocele. Nosnú konštrukciu tvoria priehradové, spojité oceľové nosníky, lomené do polomeru 250 metrov. Do nosnej konštrukcie boli zamontované štíhle oceľové spojky, ktoré tvorili spolu s nosnou konštrukciou združený rám. Pri tejto netradičnej výstavbe viaduktu sa usperilo asi 1 000 000 korún. Viadukt sa stal prvým celozváraným priehradovým železničným mostom v Československu, ktorý bol vyrobený na stavenisku. Zaťažkávacia skúška nového mostu prebiehala 26.2.1959 úspešne. Jeho dĺžka je 175 metrov. Železničná trať je vzájomne poprepletená s hlavnou cestou z Tisovca do Brezna, ale všetky križovania sú mimo úrovne. Pôvodná železničná trať obchádzala v Tisovci masív zvaný Kášterec a bola do železničnej stanice zaústená úvraťou. Policajno-technická skúška trate sa uskutočnila dňa 29. novembra 1896 a 30. novembra 1896 bola trať uvedená do riadnej prevádzky. Došlo tak k železničnému prepojeniu Horehronia s Malohontom. Na nákladnú a osobnú dopravu tu boli nasadené ozubnicovo adhézne rušne, vyrobené v roku 1896 v lokomotívke vo Florišdorfe pre túto trať. Išlo o 3 kusy tendrových rušňov s usporiadaním D2, označených neskôr ČSD ako 403-5. Svojimi parametrami patrili medzi najvýkonnejšie ozubnicové železničné rušne. Na ozubnicovej trati bola v tom čase stanovená maximálna rýchlosť na 15 km v hodine. Počas druhej svetovej vojny po viedenskej arbitráži bola trať z Tisovca do Jesenského prerušená štátnou hranicou s Maďarskom. Takisto ako aj železničné trate z Muráňa do Plešivca a zo Slavošovec do Plešivca. Peážna doprava bola síce vedená z Tisovca do Kokavy nad Rimavicou, ale toto spojenie nebolo vyhovujúce. Preto sa rozhodlo o výstavbe nových tratí, ktoré mali spojiť uvedené trate v Muránskej a Štítnickej doline, známe tiež pod názvom Gemerské spojky. Výnosom ministerstva dopravy bola schválená výstavba novej trate z Revúce do Tisovca a uvažovalo sa tiež výstavbou novej trate z Tisovca do Brezna, ktorá by nahradila nevýkonnú ozubnicovú trať. Tisovecký tunel bol za účasti vtedajšieho ministra dopravy Stana prejazený dňa 26.9.1941 o 10. hodine. V
Vchod do tunela dlhého 770 metrov vedie od severného zhlavia Tisoveckej stanice a prechádza masívom Kášterca, ktorý je vysoký 908 metrov nad morom, tvoriaceho súčasť Tisovecko-Muránskeho krasu. Tunel bol dokončený 14.3.1944. Tunel je súčasťou nikdy nedokončenej železničnej trate Nižná Slaná, Slavošovce, Revúca, Muráň, Tisovec, Brezno ako jediná funkčná pamiatka na toto prekrásne stavebné dielo. Fragmenty nedokončenej železničnej trate sa dodnes nachádzajú v teréne vo forme už dokončených násypov, mostov a tunelov, ktoré nevedú nikam a sporadicky sa objavujú v Muránskom podhorí. Stavebne boli dokončené 4 tunely s najdlhším Slavošovským, ktorý meria 2401 metrov, množstvo mostov, na čele s impozantným betónovým kopráskym viaduktom pri Magnezitovciach. V roku 1949 bola stavba tzv. Gemerských spojoch definitívne zastavená. Na sklonku druhej svetovej vojny ustupujúce nemecké vojsko vážne poškodilo trať na viacerých miestach, poškodené boli aj viaceré viadukty, vrátane zničeného viaduktu pod dielom. Po vojne tu boli vybudované len provizórne drevené mosty. Aj napriek prísnemu sledovaniu vznikalo na drevených mostoch k menším či väčším požiarom. Pri požiari 22. marca 1952 došlo k vážnemu poškodeniu medzi Bánovom a Zbojskou. Z toho dôvodu došlo aj k zastaveniu nákladnej dopravy, neskôr aj osobnej. Na drevené mosty okrem požiarov veľmi nepriaznevo vplývalo aj počasie. Až v roku 1959 bol do prevádzky uvedený nový most pod dielom a prevádzka bola obnovená. V roku 1961 sem boli dovezené nové 2 diesel hydraulické rušne radu T426, ktoré mali zabezpečovať najmä nákladnú dopravu. Tie boli neskôr po zastavení nákladnej dopravy prevezené do Čiech. Dnes na trati nákladná doprava neexistuje. Osobnú dopravu zabezpečujú motorové vozne radu 812 a 810. Pred nimi tu mali svoje miesto aj motorové vozne radu M240. Dňa 19. novembra 2005 sa uskutočnila prvá historická jazda s rekonštruovanou M240 0039 na Ozubnicovej trati Tisovec-Polhoronská Polhora a späť. Muzejno-dokumentačné centrum železníc Slovenskej republiky získalo a priviezlo z Rumunska 2 adhézno-ozubnicové rušne radu CFR 40003 a 40006. Po ich rekonštrukcii budú slúžiť spomienkovým jazdám.